dokázal to. Milan sa naučil pluť ako v 3. triede, zatiaľ čo sa preplavoval rozbúreným Severným morom. Bolo skoro ráno, keď obrovská loď, plná porcelánu a dám v perlách, zakotvila na pobreží Nórska. Vlny sa upokojili, motory stíchli a Milan sa vydal spoznávať Aalesund. Rovnako ako obrovská loď, aj Milan potrebuje energiu. Vypil kávu a pešo sa vydal na kopec nad mesto, z ktorého sa rozprestieral výhľad na celé prístavné mestečko. Aalesund bol ospalý, ticho a pokoj. Presne to, čo Milan to ráno potreboval. Vikingské lode pripomínali minulosť. Majáky sľubovali bezpečie a ľadové nórske slnko bolo jeho poslednou spomienkou na leto, ktoré nenávratne skončilo. Aalesund kedysi vyhorel do tla, tak ako môže vyhoreť aj tvoja nádej o 4. ráno na grindri. Milan už čakal na porcelán, nastúpil na loď a ladnými pohybmi ako vodná akvabela opúšťal prístav. Slnko zapadlo, fľaše ginu boli otvorené, parket naleštený a Milan bol vďačný za krásny deň strávený v Nórsku. No jeho domovom zostávalo studené more.